Haló priatelia moji milí, takže poďme sa pozrieť dnes na vašu správu, na vašu novoročnú správu. A keď si toto videjko nájde aj niekto neskôr, tak to bude vždy aktuálne pre ňoho. Takže, pýtala som sa kariet, čo vás blokuje a čo vás posilňuje. Takže v skratke, blokuje vás porovnávanie, to je proste to, čo tam je. A tu je taký krásny príbeh. Takže za Zenovým majstrom prichádza bojovník a tento bojovník sa Zenového majstra spýta takúto otázku. Prečo sa mi na bitkách nedali? Všetko teraz prehrávam. Predtým som vyhrával, teraz všetko prehrávam. Nemám absolútne žiadne sebavedomie. Čo v tom je? A tento Zenový majster odpovedá, no pozri sa von oknom. Čo vidíš? A bojovník najskôr nechápe, ale potom pochopí. Takže pozerá sa na veľký strom, vysoký strom a pri ňom rastie maličký stromček. Áno? A on hovorí, áno, už chápem. Viem presne, čo myslíš. Takže si myslíš, že sa porovnávam. Áno. A porovnávajú sa tieto stromy, keď rastú vedľa seba? Nie. Jeden je proste vysoký, majestátny a je to tak dobré, ako to je, a druhý je maličký, je krásny a má svoju krásu taktiež. A jeden rastie popri druhom, áno? Takže to je krásny príbeh, ktorý nám hovorí o tom, ako vlastne narábať s porovnávaním sa, pretože my ľudia sa porovnávame, áno, je to tak. Šťastie nás to môže niekedy motivovať, posilniť, dať nám to nejakú iskru, nejakú motiváciu, ale potom nás to vie aj oslabiť, pretože my si myslíme niekedy, že cesta toho druhého človeka je jednoduchšia, je ľahšia, je to proste pohádka, každý to má ľahšie ako my, ale nevidíme vlastne v skutočnosti, čo je za tým. Takže máme veľmi málo informácií, aby sme to mohli takto povedať, aby sme to mohli súdiť. Takže porovnať sa môžeme len s tým, ako sme žili v minulosti, čo sme sa naučili nové na svojej ceste a určite sme sa toho naučili veľa. Určite sú veci, ktoré sme zvládli a dokonale sme ich zvládli a tak ďalej. Takže takto môžeme porovnať naše tzv. Minulé ja s našim súčasným ja. Takže toto je pre vás taký vlastne základný odkaz. Neporovnávaj sa, nebuď na seba náročný, kritický, ale oceňuj sa. Áno? A naozaj každý človek má iné aspekty. V astrologickej mape to krásne vidíme, ako sú namiešané elementy. Niekto má viac vody, niekto má viac vzduchu, zeme a preto sme veľmi rozmanití a preto je náš život plný paradoxov, pretože to, čo zaberá jednému, nemusí zaberať druhému. A neexistuje vlastne univerzálny návod. Existuje návod len pre nás na konkrétny mix, áno. Pretože naozaj každý to má iné a každý sa tu prišiel niečo iné naučiť do tejto hmoty. Niečo iné vyskúšať, niečo iné zažiť, niečo iné ochutnať a tak ďalej. Takže toto je taká základná informácia pre vás. Potom tu máme ďalšiu kartu. Je tam taký zatvorený človek vo svojej bubline, ktorý si myslí, že je neúspešný. Možno aj vy máte teraz také obdobie, že máte pocit, že sa vám nedarí a že skrátka mohlo by to byť možno lepšie, takže sa snažíte niečo nové naučiť a dostať sa nejako z tej bubliny, nejako vyrásť. Ale karty vám hovoria naopak, nerobte nič. Nie, že by ste nemali robiť nič, ale prílišné snaženie je niekedy vyčerpávajúce a všetko má svoj správny čas, to hovoria karty. Tak, ďalšia karta, ktorá je vašim odkazom, je krásna. Je to karta premena, takže toto pozerajú ľudia, ktorí potrebujú svoju bolesť premeniť, pretransformovať na nejaké zlato, na nejaký diamant. A je to príbeh Atíšu, veľmi mám rada tento príbeh. Atíša hovorí, medituj tak, že
S nádychom pozbieraš všetko utrpenie sveta a s výdychom rozdávaš slnko, lásku, svetlo, blaženosť a uvidíš, čo sa stane. Pretože v západnom svete my ľudia sme zvyknutí, že nadýchujeme slnko a vydychujeme vlastne ten balast. On hovorí, nie, vymeň to, neslniečkuj, proste nemaj stále to optimistické, pozitívne myslenie, ale jednoducho príjmi, že vo svete je veľa utrpenia. Čo sa stane, keď to urobíš? Ako náhle to urobíš, tak vlastne tvoje srdce je schopné pretransformovať túto energiu a vysielať do okolia vlastne veľa svetla, veľa lásky. A to utrpenie prakticky tým, že ho akceptujeme a že sa mu nebránime, tak ono vlastne sa rozpustí. Áno? Takže prakticky môžeme povedať, ahoj utrpenie, čo máš pre mňa nového? Áno? Ahoj utrpenie, čo máš pre mňa nového? A vlastne tým, že sa takto začneme s utrpením zhovárať, tak sa nám uľahčí tá cesta naša, pretože ten systém nás nepodporuje v tom, aby sme moc púšťali emócie. Všetko je také necitlivé, znecitlivené, áno, podávaj výkon, ťahaj sa stále hore, ťahaj sa na tie lepšie svety, lepšie vibrácie. Ale pravda je taká, že v skutočnosti je v tom obrovská sila pustiť ten obrovský náklad, dať to preč, ako taký kameň, ktorý nám spadne zo srdca. Nenadarmo sa to hovorí, že spadol mi kameň zo srdca, ako metafora. No a keď nám tento kameň spadne zo srdca, tak kráčame oveľa slobodnejší a oveľa ľahší. Takže takto by som to zhodnotila. Toto pozerajú ľudia, ktorí sa skrátka potrebujú dostať do súladu sami so sebou. Nepotrebujú už nič študovať, ani nikam sa ťahať, ani nič navyšovať, nejaké vibrácie. Je len sa jednoducho dostať do súladu sám so sebou. Môžete ísť do prírody napríklad, relaxovať, byť v tichu. Niekedy sa musíme stíšiť a musíme vypnúť všetky vonkajšie vplyvy. Áno, na sviatky je to náročné, pretože nám každý vyvoláva. Prosto všetci sú takí, že chcú chodiť na návštevy a chcú vlastne rozprávať. Ale pravda je taká, že práve v toto obdobie by sme sa mali stíšiť a mali by sme ísť do introspekcie, pretože príroda nám to jasne ukazuje. Stromy strácajú listy, takže vlastne ako keby odhadzujeme ten náklad a vlastne všetko smeruje dovnútra. Len človek stále chce niečo dosahovať, stále chce niečo skúšať, stále má nejaké výzvy, stále má nejaké méty, ale vám stačí len byť v súlade sami so sebou. To je vlastne taký najzákladnejší odkaz pre vás. Takže urobte to, čo potrebujete. Pre každého to bude znamenať niečo iné. Niekto potrebuje niekde vypadnúť a ísť na nejaký výlet. Niekto potrebuje len si dať proste pauzu a čumeť do blba. Niekto potrebuje sa namočiť do vody a mať pre seba aspoň jeden deň kľud, v tichu, v pokoji si pozrieť nejaký film, dať si kúpeľ a potom pri sviečkach zaspať. A niekto potrebuje možno niečo tvoriť a je to proste rôzne. Niekto potrebuje naopak ísť do kaviarne, tam si posedieť s knihou, dať si nejaký dobrý zákusok a stráviť čas sám so sebou, pretože my tie baterky musíme niekde nabiť a nabíjame to vlastne v samote. Takže to je proste tak. Takže veľa ľudí nevie byť sama so sebou. To je základný problém tejto doby, že ľudia nevedia byť sami so sebou. Takže doprajte si všetko, čo potrebujete. Ja sa s vami rozlúčim a keby ste chceli takýto výklad, tak mi napíšte konkrétny príbeh, otázku, dátum, miesto, čas narodenia, pretože to je vaša pečiatka. No a ja vám skombinujem taroty,
vedickú astrológiu, čínsku astrológiu. Viem mnoho vecí, ktoré mi zachránili život. Naozaj áno, pretože som bola v rôznych čiernych dierach už počas môjho života. No a viem vám to urobiť vo forme takéhoto videjka, ktoré si pozriete doma pohodlne pri čaji v papučkách, získate cenné informácie o tom, kto ste, aký je váš kód a čo by ste možno mohli robiť a čo by ste možno nemali robiť. Bye, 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 srdcia srdcové, čau, adios, amigos.